Čau, já jsem Janka. Ahoj, já jsem Zuzka. Ahoj, já jsem Štěpánka, jsme tady v Železné Rudě na Sport & English Campu. Jsem Janka Kusá, jsme tu na Sport & English Campe a je to vlastně kombinácia vyučovania športov, trénovania a angličtiny. Ja vyučujem angličtinu, čo je celkom pridanou hodnotou tohto kempu, pretože deti, keď práve nešportujú, tak sa môžu zlepšiť v angličtine hravou formou. Obidve sme mali na starosti športové aktivity, ja som svoj tréning zamerala na balančné cviky a trampolínu. Ja som sa venovala protahování, flexibilite a hrám a sme rádi, že sa nám úspešne kemp povedl, že byli deti i rodiče spokojení. We are looking forward to seeing you next time. Tešíme sa na vás na ďalšom kempe. Move up! Drive me just a little more. You